Chalupárska láska na prvý pohľad. Čiže hneď ako si sem prišla, tak si vedela, že toto je ono. Ja som okamžite vedela, kde budem mať kuchyňu. Aj vianočná atmosféra s priateľmi. Krásne vonia to kakao. No, to výborné vyzerá. Vieš, dievčatá si robia nejaké úle, či čo to robia, ale skutočná práca sa odohráva tu vonku, naozaj. Na chalupe, v nedeľu o 16:50 na Jojke.